Pekný deň, priatelia. Mám taký dojem, že dnešným dňom skončili na Slovensku už definitívne osoby ako Daniel Lipšic, Marek Vagovič, Monika Tódová, Zuzana Čaputová, Igor Matovič a všetci, ktorí tancovali pravidelne na hrobe Jána Kuciaka a jeho snúbenici Martiny Kušnírovej, pretože dnes sa ukázalo, že Marian Kočner, ktorého ste niekoľko rokov, respektíve odkedy ste došli k moci, obviňovali z toho, že je objednávateľom vraždy Jána Kuciaka, tak zrazu špecializovaný trestný súd už druhýkrát, priatelia, rozhodol, že s tým absolútne nemá nič spoločné. Nepomohlo ani vynášanie zo spisu tedy ešte špeciálnemu, úplne že špeciálnemu advokátovi top jednotky na Slovensku, Mr. Lipšicovi, nepomohlo nič. Súdkyňa našťastie rozhodla v prospech rozumu, a nie tak, jak si táto vláda a Daniel Lipšic a všetci títo, Vagovič a spol, prijali. Dnes Lipšicová mafia dostala takú prvú ranu a čoskoro dostane ďalšiu ranu z milosti a garantujem vám, že jedného dňa sa určite dozvieme, kto mal na svedomí Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovu. Všetci veľmi dobre vieme, 4 roky dozadu na ich hrobe tancovali Igor Matovič, všetci títo, Zastavme korupciu, investigatívne centrum Jána Kuciaka a spol. A zrazu, bum, dnes rozsudok, Marian Kočner nevinný a garantujem vám, toto muselo spraviť zemetrasenie či už v aktualitách SK, na špeciálnej prokuratúre a budú to veľmi, veľmi dlho rozdychávať túto informáciu, priatelia. Takže ešte raz. Marian Kočner nevinný. Súd mu nedokázal už druhýkrát, podotýkam druhýkrát to, že by mal niečo spoločné s vraždou Kuciaka. Takže, priatelia, uvidíme, čo sa bude diať a budú to mať pestré. Skutočne to budú mať pestré. Zajtra to ráno trošku rozoberieme, ako to celé vzniklo, kto za tým stál po vražde Kuciaka, ako k nám prišli tí mierumilovní ľudia zo Spojených štátov amerických. Presne tí istí, ktorí v 2014 prišli na Ukrajinu a spravili ten Majdan. Toto isté sa chystalo v roku 2018 u nás. Presne tí istí ľudia, ten istý vládny špeciál, tá istá osoba zo Spojených štátov a samozrejme stál za tým Soros. Takže priatelia, dnes všetci slniečkári, liberáli musia zúriť, pretože sudkyňa mala také obrovské gule, že nepodľahala tlaku médií, nepodľahla tlaku nikoho, rozhodla tak, ako rozhodla a určite sa to nebude páčiť. Určite sa táto vec nebude páčiť minimálne špeciálnemu prokurátorovi Lipšicovi, ale podľa môjho názoru, priatelia, už skončili. Títo, čo klamali 4 roky Slovensko, ktorí zničili, zdevastovali celé Slovensko, už majú koniec. Takže, priatelia, prajem vám pekný deň a pozdravujem týchto všetkých hejterov. Mňa nerozháčete. Ideme na Slovensko zajtra ráno, sa pozrieme bližšie, či už na tento rozsudok, ale ešte raz. Lipšic, Tódová, Vagovič, Sulík, Matovič, Čaputová, samozrejme Čaputová bola na týchto protestoch za slušné Slovensko. Šeliga a spol. Skončili ste. Takže prajem vám pekný deň a všetci títo
ako napríklad hejteri, už ste zablokovaní. Pekný deň. Kočner je nevinný. A o tom, či tam mala v tom prsty Susova, sa ešte rozhodne.